záznam. On to už nemá takú silu, ten záznam. Nedáme sa testovať! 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 Ja sa tu nedopatram s ničom, tam neviem vybavovať. Tebe sa nedá pozrieť, čo? Ja teraz už spúšťam. Super, super, super. Nedostaneme kofeínu, To si dal cez stránku Slobodné? Hej, cez teba. Super, super, super. No, tak vidíte to. Vážení fanúšikovia, vysielanie predošlé bolo prerušené z dôvodu zlého internetového pripojenia, ale zdieľalo vás to okolo 6 000, s tým, že online vás bolo 16 000, keď sa preliezala brána. V tej chvíli bolo prerušené internetové spojenie. Možno to bolo účelové, vôbec mi nejde Facebook, ale teda môj asistent to znovu spustil, podarilo sa mu to cez mobil, čo je výborné a opäť vás je tu 690 a stále pribúdate za krátky čas, čo je výborné. No. Sami vidíte, že tento proces ani zďaleka neutíka. Chcela sa ukázať aj na ten dáv, kľudne môžeš ukázať aj mňa, ja sa za svoju identitu absolútne nehambím a ani sa ničoho nebojím. Pretože viem, že spravodlivosť vždy zvíťazí a to bude aj v tomto prípade. Víte, ľudia prišli aj na bicykli, dali si takú športovú túru sem na tento protest, podporiť Slovákov, Slovensko za slobodu. Hamba, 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 hamba. Kľudne monitoruje staršiu pani, ktorá má odvahu a prišla naozaj bojovať za nás, hlavne za nás mladých, pretože za to, aby teda sme mali peknú budúcnosť. Za to ďakujeme veľmi pekne. Nie, nedám sa. Mňa chce teraz doktorka proti tetanu, to je otrave krvi. Ja nepôjdem ani na ten test, lebo neviem, čo mi pikne. Poviem jej, piknite to, kde chcete a zaevidujte, že ste ma zaočkovali. Ďakujem. Nie sme ovce! Nie sme ovce! Ideme do davu. Nie sme ovce! Nie sme ovce! Tam bude. Tak, musíme sa dostať opäť nižšie. Musíme sa dostať ku bráne. Až keď prídu politici, príde. Teraz sa to ťažšie prediera, ale Máme už 1600 ľudí zatiaľ. 1600 ľudí, dávne by bolo, keby sa otočil ten transparent, ktorý tam je. Fico, každý jeden politik podal a Matovič, Borisov, nikomu nepodal. On sa bol pred... Toto je ten najpravdivejší. Korona Klaus si vyššie, že kriminálky hlavne sa Mapa Slovenska, že ho vidia ľudia. Ani jednému z nich nepodal ten kokos. A ja by som mu nepodal. Do slušnosti sa patrí. Ja by som mu nepodal. Ja by som mu nepodal. Tak na to, že aj on robiť to. Matovič mal sám pod seba. S rukou, tak ja si spomnem. Dielajte nám. Dielajte toto živé vysielanie, ktoré Nech má sa naozaj pripojí čo úspech. najviac ľudí. Na prvom vás bolo 17 000 online a vypol sa v čase, keď sa preliezala brána. Bolo prerušené internetové pripojenie, vypol mi Facebook, jeden, druhý, takže... Ale ďaká môjmu asistentovi znovu vysielame, čo je výborné. Video sa podarilo uchovať, takže ho zdieľajte, aj to predošlé. Malo takmer 6000 zdieľaní. Zjavne sa dostalo aj k tým ľuďom, ktorí nechceli, aby toto bolo, takže urobili všetko preto, aby sa prerušilo sa, ale nevymazalo, čo je to najdôležitejšie. Môžeme ísť ďalej takto ukázať. Vždy hovorím, dobro vždy zvíťazí, takže aj v tomto prípade Tu máme dieru. sa tak stalo. Tu máme dieru. Úpek by tam zahajuje nás, to piča, čo to je za protest? Pardon?
Naozaj veľké. Tak vidíte, môžeš natočiť aj fanúšikov, že naozaj prišli tam aj fanúšikovia. Teraz je úplne jedno asi, pretože všetci prišli bojovať za jedno, za slobodu Slovenska. Môžeš zase trochu natočiť aj mňa. Koľko je tam sledovateľov? Zatiaľ máme 2898. 2890, bolo vás 16 000. Bolo to pri tom prvom videu, môžeš sa trošku ďalej posunúť, aby nebolo vidieť moju hlavu. Aj nás prerušilo to internetové spojenie, čo bola veľká škoda, pretože mohlo vás tam byť už 20 000 live, ale zase sa pripájate na toto vysielanie. Protest ďalej pokračuje, čo je výborné. Ako môžete vidieť, tak médiá o to záujem nemajú, čo je veľká škoda, pretože môže sa to o niečo padne vláda obrátiť aj proti ním, lebo médiá sa vždy snažili hrať s víťaznou stranou, no len teraz, keď budú ďalej pokračovať s víťaznou stranou, tak Zatiaľ iba 3000, ale... aj to je úspech, 3000 online, bolo vás, hovorím, 16 000, ale padlo video, takže začíname odznovu a to vôbec nevadí, pretože sa uchovalo to prvé video, to je to najdôležitejšie, malo 30 minút, to je možno aj taký ideálny čas, že 30 minút som si schopný pozrieť aj ja, ešte aj v zázname celý. A hlavne to zdieľajte a tak, aby sa aj zvýšila opäť tá sledovanosť možno na tých 16 000 online, 20 ako to bolo v prvom videu, tak stačí, keď to budete zdieľať v skupinách, v národných skupinách, v akejkoľvek skupine. Dajte to aj vtipky, stále vtipky, kľudne to dajte do tej skupiny, pretože teraz je to naozaj veľká udalosť, nebojte sa to zdieľať kdekoľvek. Takisto na svojej časovej osi to zdieľajte, na časovej osi svojich priateľov. Potom takisto to môžete dať aj pod médiá, dajte to napríklad... Otvorte si stránku TA3, tam nájdete príspevok, ktorý má 1000 komentárov a súvisí napríklad s koronou, tak to tam vložte, ale každopádne k tomu napíšte niečo, že naozaj celoštátny protest, ktorý pripomína 89. rok, je tu okolo 5000 ľudí, možno už 300 000, 400 000 ľudí to videlo online cez sociálne siete. Napíšte tam nejaký krátky komentár, k tomu dajte ten odkaz, a k tomu napíšte, aby to ľudia zdieľali a dajte to pod rôzne teátry, dajte to pod stránku Nový čas, do komentárov, do príspevkov, zdieľajte to na všetky možné stránky na Facebooku, ktoré sú aj tie mediálne, aby to naozaj ľudia videli, pretože je tu naozaj obrovské množstvo ľudí, ktorí prišli podporiť tento celoštátny protest, ktorý pripomína 89. rok. Tak ty si to začal vysielať na výšku, ja to zvyknem na šírku, nevadí, ale je super, že môj asistent vôbec spustil druhýkrát to vysielanie po prvom vypnutí, kde bolo 16 000, no a už pravdepodobne budú zakročovať policajti, ale až tak veľa odvahy nemajú, pretože vedia, že ich je menej ako nás. A čo je teda aj smutná správa, že keď sa možno vrátime do čias socializmu a tak aj čo sa týka armády a vojakov sme mali ďaleko viac ako teraz. Ale tak teraz je to v prospech nás, ktorí sme sem prišli protestovať, pretože zatiaľ tu armáda a policajti nezakročili, pretože si uvedomujú aj oni sami, že prišli to podporiť aj ich rodiny a ako som už spomínal, bojovať proti vlastnej rodine je to najhoršie, čo môžete urobiť. Takže uvidíme, no, ako to celé dopadne, ale každopádne vidíte, už polícia sa snaží vytláčať tento dav, ktorý tu je, a ten dav je tu naozaj veľký a už teraz nemám ani dosah vám ukázať, koľko ľudí je tu reálne, lebo je to plné námestie, sú roztiahnutí po stranách, obrovské množstvo ľudí na to, že je zákaz, tak naozaj neskutočne veľké množstvo ľudí. A vidíte to. Nasunuli sa sem v tejto chvíli. Po tomto proteste by mal urobiť pán Igor Matovič jednu vec, a to hneď odstúpiť a
potešil by všetkých Slovákov a myslím si, že by to bolo tým najpriateľnejším riešením, ktoré by v krajine mohlo nastať, že by skutočne odstúpil, opustil túto krajinu. Nech sa presťahuje do nejakého iného štátu, krajín je veľa, kde ho nikto nepozná, kde o ňom nikto nevie, môžu sa zamestnať, môžu začať nový život, ale jednoducho v tejto krajine by zostať nemal, pretože on tak či tak padne, je len otázka času kedy a otázka času kým, či odstúpi dobrovoľne, alebo to bude vďaka slobodným občanom, ktorí prišli, nielen ktorí prišli podporiť tento protest, ale ktorí chcú, aby tu v tomto štáte nastala zmena, aby konečne nastala spravodlivosť. Tak, je vás tu 6 000 online, je to výborné, že sa znovu približujeme k tomu číslu 16 000, aj keď pomalším tempom to trošku rastie, ale stále to sledujete, stále vás tu pribúda čím ďalej, tým viac. Pribúdať vás bude aj naďalej, len to musíte zdieľať toto vysielanie, čo ste robili aj v tom prvom videu, kde to malo takmer 6 000 zdieľaní, kedy už došlo k prerušeniu môjho vysielania, dokonca môj telefón úplne ostal odstavený a nemohol som pokračovať. Môj asistent vybral záložný telefón, cez ktorý vysielame, čo je výborné, ale pozitívna správa je, že aj predošlé video sa podarilo uchovať. Ostalo na sociálnych sieťach, ostalo na Facebooku. Stihol som to v čase, keď napísalo, že vidíte ten dáv, odstúpiť, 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 odstúpiť. No a my prejdeme ešte aj takto, aby sme vám ukázali možno aj tie bezpečnostné zložky,